Zničili ste Slovensko, ste rakovina. Spoločne postaviť rádzu nezmyselným horšie by bola, ak by sa Robertovi Ficovi podarilo zostaviť vládu. Chcem povedať opozícii, že nech zálezú. Neublížil som žiadnemu z vás. Chyba systému. Každý štvrtý dospelý Slovák má gramotnosť na úrovni 10-ročného dieťaťa. Na čo je Slovenská republika? Čo chce svetu dať? Lebo keď nechce nič, tak mohla by kľudne aj zaniknúť. Väčšina mojich priateľov pôsobí v zahraničí, alebo teda minimálne rozmýšľajú nad tým, či teda na Slovensku zostanú. Mám spoustu známých z Bratislavy, kteří, když mají možnost třeba rodit někde jinde než na Slovensku, třeba v České republice, tak určitě tuto možnost využívají. Keď sa tam človek už aj dostane, tak musí si vždycky do nemocnici doniesť toaletný papier a príbor. A mňa frustruje, že o týchto problémoch sa nerozpráva. Na Slovensku je dobre až vtedy, keď je najskôr dobre zle. Chyba systému Slovensko. S moderátorkou Českého rozhlasu Pavlínou Nečáskovou a jejími hosty o slovenské společnosti v kontextu i detailu. Problémy ve slovenské justici, médiích i současné vládě jsme probrali v předešlých dílech. Jak to všechno ale prožívají běžní Slováci? Co jim chybí? Co by si přáli? A rozumíme jim dobře? Na to chceme odpovědět v závěru naší minisérie. Našimi hosty jsou sociální antropolog Juraj Buzalka, autor bestselleru Postsedláci, slovenský lidový protest. Dobrý den. Dobrý deň. A do Bratislavy zdravím také Karolínu Farskou, čerstvou absolventku Univerzity Karlovy v oboru mezinárodní bezpečnost, také jednu z hlavních představitelek hnutí Za slušné Slovensko a teď spolupracovnici investigativního centra Jána Kuciaka. Dobrý den i vám. Dobrý deň. My jsme tady v předešlých dílech od našich respondentů mnohokrát slyšeli, že možná my tady z Česka situaci na Slovensku vnímáme mnohem dramatičtěji, než jaká je ve skutečnosti. Tak by mě, pane Buzalko, zajímalo z vašeho bezprostředního okolí, z vaší zkušenosti, jsou Slováci spokojení? Z definície nie sú, ale to asi nie je nič špecifické pre Slovákov. Myslíte to tak, že Slováci nikdy nemôžu byť spokojení? Že je to nejaký povahový rys? Neviem, či práve je to iba povahový rys Slovákov. Ja to pozorujem aj v českých zemiach, že skrátka sťažovať si treba, lebo potom nám ľudia nemusia závidieť, čo je teda veľmi komplikovaná vlastnosť a patrí sa si posťažovať, aby nebolo vidno, že sa náhodou máme dobre. Karolíno Farská, sú podľa vás Slováci spokojení? Podľa mňa nie. Súhlasím celkom s tým, čo povedal pán Buzalka, lebo to je niečo, čo podľa mňa tu aj vlastne každodenne môžeme vidieť v tom, že podľa mňa situácia na Slovensku je pomerne negatívna. Podľa mňa veľa ľudí, napríklad keby sme to mali, že politicky sa na to pozrieť, čo sa nemusíme, ale ono sa to nejako už aj stretáva s tým, že ako tá spoločnosť vyzerá, je pomerne agresívna častokrát vo veľa veciach, nejaká akože nešťastná s tým, ako vyzerajú veci, či už je to s tým, ako vyzerá status quo, alebo s tým, že sú tu nejaké také rôzne hrozby alebo aj pseudohrozby prezentované. A je to taká nejaká kontinuálna nespokojnosť, ktorá podľa mňa súvisí aj s nejakou, akože samozrejme kontextuálne nejakými ďalšími hlbšími problémami, ako je nejaká strata dôvery, ktorá nám chýba, či už v systém, v demokraciu, v politikov, ale aj medzi sebou, medzi ľuďmi navzájom, občanmi. A to vytvára podľa mňa takú akože chronickú nespokojnosť, ktorú tu pozorujeme. Možno by som iba doplnil, že slovenská spoločnosť sa nikdy nemala tak dobre v dejinách, ako sa má teraz. Teraz hovorím štatisticky z hľadiska nejakých sociokultúrnych parametrov, či ide o dĺžku dožitia, alebo o nezamestnanosť, alebo úroveň zdravotnej starostlivosti. Paradoxne ľudia si sťažujú, ale nikdy sa ich otcovia a dedovia nemali tak dobre, ako sa majú oni dnes. Vy označujete, míněno pohledem vaší knihy, Slováky za postsedláky. Co to znamená? Posedláci sú moderní obyvateľia Slovenska, ktorí si v sebe nesú veľmi silnú pamäť na roľníckych predkov. V podstate je to taká pamäť živobytia, ktorá ich formuje a ktorú si niekedy až neuvedomene nesú v svojich životoch, v každodenných nejakých vzťahoch a možno v takej symbolickej oblasti. Tak ja som to pomenoval teda, že sú posedláci, že oni nikto z nich samozrejme sa neživí prácou svojich rúk
na poli, ale povedzme, pamätajú si ešte starých rodičov, ktorí boli roľníci. A mluvíme i o lidech, o městských občanech. Určite aj. Na Slovensku je veľmi málo ľudí, ktorí nie sú posedľakmi. Karolíno Farská, považujete se za postsedláka? Máte pocit, že to týká i mladé generace, kterou reprezentujete? To je ťažká otázka, lebo tak človek sa nevie asi úplne objektívne vnímať. Sú mladí ľudia, ktorí vyrastajú akože keby sme to veľmi tak akože zovšeobecnili, že mesta sú nejaké liberálnejšie a naopak vidiek je nejaký konzervatívnejší, tak každý ako keby, že pochádza možno z nejakého toho iného backgroundu a tým pádom sa to potom aj líši aj v tej mladej generácii, že mladá generácia to nie je nejaká homogénna skupina, naopak je to podľa mňa veľmi heterogénna skupina a nakoľko to posedliactvo sa v každom nachádza, asi by sa tie čísla líšili na nejaké mierke. Pane Buzolko, Karolína Farská zmínila to rozdělení, samozřejmě město a jsou regiony. Možná ty regiony jsou slyšet nejméně nebo možná nejsou tak vidět. Třeba jen pohledem tady z České republiky. Co považujete za největší problémy, jak se liší životy lidí na venkově, když se vezmeme mimo Bratislavu, mimo Košice? Tak určite sú tam nejaké štrukturálne rozdiely z hľadiska nejakej ekonomickej výkonnosti, zárobkov, ale zároveň si treba uvedomiť, že to Slovensko je malá krajina aj v európskom kontexte. Je veľmi dôležité to subjektívne prežívanie tej svojej, povedzme, nemestskej identity a to už je trošku iná otázka. Slovensko celé je niečo ako veľké európske mesto, čiže vzdialenosti tam nie sú veľké, hoci infraštruktúra zaostáva, ale nie je nič zvláštne dochádzať, povedzme, z regiónov do hlavného mesta. Do 1 hodiny žije, povedzme, možno 2 hodín žije polovica krajiny, takže od hlavného mesta. Čiže je to taký trošku skôr subjektívne pociťovaný kultúrny rozdiel, ale zároveň by som povedal, že tým, že tí ľudia žijú v meste aj na vidieku, alebo kto vlastne tvorí na Slovensku mesto, ktorí obyvateľia, tak pravdepodobne ten mestský život musí mať nejaké parametre anonymity, musí vychádzať z nejakých spoločenských vzťahov a tie objektívne možno existujú v Bratislave a v Košiciach, čo je v podstate tretina, ani nie, štvrtina, možno pätina krajiny a zbytok ľudí žije v sídlach pod 100 000 obyvateľov, ďaleko pod 100. To znamená, že tretie najväčšie mesto Prešov má ani nie 90 000, hádam. Plus samozrejme mnoho ľudí z regiónov je vysťahovaných, sú za prácou aj mimo republiku, mnohí aspoň na západe krajiny. Čiže ťažko povedať, že kto je naozaj tým vidiečanom a preto je dôležité, ako sa vníma ten človek, ktorý možno má nejaký problém s mestom. V slovenskom kontexte, ako my hovoríme, najväčšia slovenská dedina je Bratislava, kde všetci sme odniekiaľ, alebo drvivá väčšina z nás, je tam veľmi málo ľudí, ktorí sú tam od deda, pradeda. A v podstate to je dôsledok tej socialistickej rýchlenej modernizácie, urbanizácie, takého industrializácie vlastne sovietského typu. A to je tiež jeden z tých parametrov, ktorý tú identitu Slovákov definuje. Čiže možno by bolo dobre si pozrieť to Slovensko vo vzťahu k nejakému dominantnému modelu globalizácie alebo rozvoja nejakého typu spoločnosti a tá podľa mňa v konečnom dôsledku od tých 90. rokov sa spája s veľkomestom, s nejakým multikultúrnym prostredím, so službami, ja neviem, v finančníctve, v showbiznise a tak ďalej. Vlastne tá naša predstava o dominantnom modeli rozvoja sú tie ako veľké megalopolisy na Severnej Amerike na pobreží. Hej. A tak nejako sa s tým nevieme stotožniť a viac menej jedna z tých možno pocitov nespokojnosti alebo toho rurálneho seba videnia, seba obrazu vyplýva z toho, že my nie sme tento typ globálneho kozmopolitného rozvoja. Možno, že to je to, čo tých Slovákov hnevá. Karolíno Farská, vnímáte to tak, že je tedy Slovensko už propojené?
No, tak nie je prepojené už len z hľadiska nejakej dopravnej infraštruktúry, keďže diaľnica, akože kľúčová diaľnica D1, ktorá teda má ísť z Bratislavy do Košíc, z hlavného mesta do druhého najväčšieho mesta na Slovensku na východe krajiny, začala stavať, ak sa nemýlim, ešte v 70 rokoch minulého storočia a stále nie je dokončená. Jeden z legendárnych nesplnených politických sľubov znie, že diaľnica spojí Bratislavu s Košicami do roku 2010. Vyriekol to Robert Fico, keď bol prvý raz premiérom. Platí, že D1 a D3 sú priority, ktoré sú zakotvené v programovom vyhlásení vlády. Do metropoly východu sme mali pohodlne jazdiť už v roku 2010. Absolútna priorita je dostavba D1. Sága celej terajšej diaľnice D1 sa ťahá od roku 1972. Celkovo až po hranicu s Ukrajinou má mať 512 kilometrov. Zatiaľ nie je spojená ani Bratislava s Košicami. A vlastne, ako sa človek vie dostať diaľnicou do Bratislavy z Košíc, je keď pôjde diaľnicou cez Maďarsko. Čo je teda celkom také symbolické potom aj v tom, že čo to možno trochu aj hovorí o tej krajine teraz, keďže cez to Maďarsko, ktoré častokrát je teraz takým nejakým akože výstražným prstom pre Slovensko, alebo až niektorí to už začínajú tak porovnávať, že aká je nejaká vízia tejto krajiny počas súčasnej vlády, alebo teda politikov, ktorých si tu ľudia zvolili. A teda, že ako to je podobné s tým Maďarskom, no to som už trochu tak zašla možno tematicky, ale myslím si, že zároveň je to dosť polarizovaná krajina, to vidíme konec koncov nielen v nejakých opinion poloch, ale vidíme to aj v preferenciách. Opäť, akože dávam to zase do tej politiky, ale ono sa to nejako reflektuje na tej spoločnosti, že jednoducho tá vláda, ktorá tu vládne, ona má naozaj silnú podporu stále a to, čo sa tu deje a čo vlastne je vlastne taká nejaká otázka, pred ktorou slovenská spoločnosť dneska stojí, je, že či chceme byť stále krajinou na západe, či sa ňou vlastne cítime vôbec, alebo či chceme ísť skôr na východ. Že či vnímame to, že Európska únia je našim domovom, alebo to vnímame skôr ako nejakú takú bububu strašiak alebo nejakú akože zlú konkurenciu a mali by sme chodiť radšej do Moskvy. A v tomto podľa mňa ľudia sú momentálne dosť polarizovaní a paradoxne teda sú to častokrát ľudia, ktorí majú na svojich fotkách, na profilovkách ruskú vlajku. Sú to ľudia, ktorí sa pozerajú na tie veľké mesta v Severnej Amerike, že potom akože idú na Floridu na dovolenku, ale vlastne sa im nejako páči to Rusko, že je to také paradoxné, že do toho Ruska ale ľudia moc nechodia. Ale páči sa im. Politológ Alexander Duleba hovorí už dlhodobo o tom, že Slováci majú nejakú vlastnú predstavu o Rusku a tu si projektujú potom do tých svojich životných preferencií, možno alebo politických preferencií. Ja nespochybňujem tieto sociologické parametre, skôr by som upozornil, že takáto akoby východo-západná os je prejavom takej túžby možno tej časti, veľkej časti spoločnosti po uznaní, po nejakom takom ako zásadnejšom mieste, že je to taký prejav istého vzdoru aj voči tomu typu globalizácii, ktorý sme mali a že vlastne nie všetci tí ľudia, alebo drvivá väčšina z nich samozrejme nechce ani vystúpiť z únie, je veľmi spokojná v NATO, stále väčšinová podpora populácie tam je. Proste oni drukujú tomu Rusku, lebo môžu. Hej? Lebo môžu a niečo tým prejavujú, nejaký vzdor, my to voláme, že volia napríklad na just. Hej? Aj súčasná vláda, spojená naozaj veľmi takým až cynickým vedením, vláda šarlatánov až hlupákov, plochozemcov a ľudí, povedzme antivaxerov, naozaj veľmi obskúrna skupina ľudí, zároveň aj veľmi cynických, schopných eskamotérov moci možno, alebo takých inštrumentalistov moci, je prejavom tohto vzdoru, že tí ľudia z nejakej volia to, hoci oni vedia, že to je taký ten neposlušný chlapec, alebo nejaká taká politika, že na just, volia to na just. A veľa z tých ľudí, ktorí deklarujú, povedzme, isté pochopenie pre ruskú politiku, jednoducho volí takýmto spôsobom. Ale len malá časť z nich sú nejak presvedčení o tom, že toto je nejaký civilizačný model, ktorý treba nasledovať. Oni to robia z lona únie, tento akoby proruský sentiment. A potom je tam ešte veľmi dôležitá skupina ľudí,
týchto radikalizovaných. Ja si nemyslím, že slovenská spoločnosť je polarizovaná, respektíve polarizácia je dôsledkom radikalizácie časti slovenskej spoločnosti, lebo v podstate tá druhá H je status quo, ten dajme tomu liberálno-demokratický konštitucionalizmus, ale že je tam ešte jedna skupina ľudí medzi týmito sentimentálnymi možno, ktorí túžia po uznaní, že aj my sme tu Slováci na svete. Nevieme síce ešte na čo veľmi, ale toto je ten prejav toho, že možno to nevieme, že nie je tá alternatíva, za ktorú by sme sa vedeli nejak oduševniť. Tak ešte sú tam takí, ktorí veľmi, by som povedal, racionálne pristupujú k tomu východu a západu, že nevieme, kam sa život poberie, ako história nami zametie a radšej teda treba byť niekde v strede. To je taký veľmi slovenský fenomén. A souvisí to s tím posedláctvím? Určite to je nejaká historická skúsenosť, ktorá hovorí, že sedliak vlastne aj tak nikdy nevyhrá, či bude vľavo, či vpravo, liberál alebo konzervatív, vždycky na to len doplatí, musí platiť dane a slúžiť v armáde. Takže on si povie, že on radšej bude ticho a prežiť všetko. Treba to prežiť. Chyba systému Slovensko. Ak by som ešte mohla na to trochu reagovať, tak by som nadviazala ešte na to, čo pán Buzalka povedal predtým o tom, ako vlastne sa momentálne, že nikdy sme sa tak dobre na Slovensku nemali, ako sa máme momentálne. A to je podľa mňa niečo, čo si dosť málo ľudí uvedomuje na Slovensku. Akože minimálne západ Slovenska, čo je teda populačne silná časť Slovenska, tak sa má ekonomicky na tom akože úplne super, hej, že na európske pomery, na svetové pomery a samozrejme, že sú regióny na Slovensku, ktoré ekonomicky strádajú a tým pádom ľudia tam zažívajú problémy, ako je nejaký boj o pracovné príležitosti, o nejaké nízke mzdy, nezamestnanosť tam je a podobne, ale naozaj, že väčšina krajiny je na tom, že veľmi v poriadku ekonomicky a tým pádom aj kvalita života je na tom veľmi v poriadku. Veci aj nejako fungujú, hej, aj pri tom všetkom, čo nefunguje. A toto je niečo, čo podľa mňa častokrát nereflektujeme v tom, keď uvažujeme o Slovensku. Říká se, že společnost je vždycky, nebo nejenom společnost, je vždycky tak silná jako její nejslabší článek. Tak co ty nejslabší články, ti lidé, kteří mají velké ekonomické problémy, lidé v romských osadách, v jejich případě dá se říct, že se mají nejlépe, jak se kdy měli, pane Buzalko? Určite nie. A sú veľké skupiny ľudí, ktorí sú vylúčení a v podstate už ani ich nezahrňame do toho nášho obrazu tej prosperujúcej krajiny. Samozrejme sú regióny, kde sú veľmi nízke mzdy. Teraz vlastne po, ako sa to volá, konsolidácii sa očakáva vlastne nárast cien. To bude mať veľký dopad najmä na nízkopríjmové skupiny. Samozrejme, Slovensko má obrovské ekonomické problémy, ale tu možno je problém v tom, ako upozorňujú ekonómovia, že vlastne Slovensko je krajinou, ktorá vstupuje do tzv. Pasce stredných príjmov. To je vlastne ekonomika, ktorá je založená na istom priemyselnom type hospodárstva, nejaké manufaktúrnej výrobe a vlastne potrebuje, pokiaľ chce prosperovať v budúcnosti, potrebuje sa reorientovať na tú inovačne poháňanú ekonomiku a v tomto máme obrovské problémy. To je aj vlastne problém odlivu talentov, odlivu mladých ľudí. V podstate my pomáhame vytvárať HDP Českej republiky veľmi výrazne, čo je na jednej strane skvelé a vždycky to tak bolo. Jednoducho zo Slovenska sa dochádzalo za prácou do Čiech a tie rozdiely boli aj historicky dané, že boli ako relatívne veľké. Ale viac menej potom ten transfer akoby nasledoval. Dnes máme Európsku úniu, kde nejaký obrovský transfer, historicky bezprecedentný transfer prostriedkov prichádza, ale jednoducho nevieme ho doma zužitkovať, alebo nevieme ho zužitkovať tak, aby tí ľudia, ktorí povedzme odídu preč, sa zase vrátili naspäť a pomáhali vlastne budovať tú krajinu. A zase by som sa vrátil k tej myšlienke, že vlastne Slovensko nemá nejakú, Poliaci to volajú rácia stánu, že na čo je na svete, na čo je Slovenská republika. A podľa mňa ľudia to nejak intuitívne cítia a pokiaľ to nebudú mať nejakú víziu, teraz vlastne je veľmi taká nihilistická koalícia pri moci, v podstate taká koalícia zlostníkov, nenávistného takého akoby nadávania na svet.
a ľudí to do istej miery uspokojuje, ale začínajú si postupne klásť otázku a to je to na Slovensku typické, že na Slovensku je dobre až vtedy, keď je najskôr dobre zle. Čiže ľudia musia pochopiť, že vlastne tento nihilizmus, táto nenávistná retorika a taká zlosť, také just musí vlastne skončiť a potrebujú počuť nejaký rozvojový impuls, rozvojový projekt, na čo sú na svete, na čo je Slovenská republika, čo chce svetu dať, lebo keď nechce nič, tak mohla by kľudne aj zaniknúť. My se určitě odlivu mozku budeme ještě věnovat. Ještě bych se ale chvíli zastavila u regionu, protože velmi často se kvalita života hodnotí také dle zdravotnictví. Nejenom Slovensko, i v Česku má zdravotnictví problémy a já třeba mám spoustu známých z Bratislavy, kteří, když mají možnost třeba rodit někde jinde než na Slovensku, třeba v České republice, tak určitě tuto možnost využívají spíše a možná je to opět náš pohled. Ale Karlíno Farská, je ta dostupnost zdravotnictví nebo kvalita zdravotnictví velkým problémem pro Slováky? Určite áno, to je takmer taká ako keby, že samozrejme odpoveď nielen v týchto dňoch, ale však už aj dlhodobo. Tá situácia je naozaj otrasná, keď to poviem takto ľudovo. Pacienti na Slovensku zbystřili svoji pozornost. Více než 1000 zdravotních sester totiž podala hromadně výpověď. Do protestu se zapojili sestřičky z nemocnice po celém Slovensku. 3100 lekárov podalo výpovede, plynie im výpovedná lehota z viac ako 30 nemocníc. Vládu žiadajú, aby naplňala memorandum, aby zastavila prechod nemocníc na akciové spoločnosti, aby riešila aj nedostatok sestier a študentov medicíny. Výpovede môžu dať lekári aj zo služieb. Práve dnes mal mať môj brat operáciu kĺbu. Prišli sme do nemocnice. Po 4-hodinovom čakaní nám oznámili, že operácia nebude. Nový termín nedostal, vraj sa ozvu, keď sa situácia s lekármi stabilizuje. Na Slovensku před koncem roku přímo eskaluje spor mezi ministerstvem zdravotnictví a lékařskými odbory. Požadují totiž systémové změny. Čas na dohodu se krátí. 1. ledna vstoupí v platnost výpovědi, které už dříve podalo na protest asi 3000 lékařů. Tento týden se k něm přidalo více než 1000 dalších. Ja som príliš subjektívny, pokiaľ ide túto tému. Asi viete, o čom hovorím. Nerad by som sa ja teraz dostal do rozhovorov s ľuďmi, ktorí mi zachránili život. Slovenští lékaři by měli odvolat výpovědi. Vláda v Bratislavě schválila dohodu s lékařským odborovým sdružením o plnění jeho požadavků. O sporných bodech budou obě strany ještě jednat. A myslím si, že vlastne ľudia nepotrebujú už počúvať iba nejaké štatistiky o tom. Ľudia majú každodennú, alebo teda každoročnú personálnu empirickú skúsenosť s tým, ako to v slovenských nemocniciach a zdravotníckych zariadeniach funguje, ako dlho musia čakať na nejaké zákroky, pretože je tam príliš dlhý poradovník, pretože nám chýba nám personál. Potom, keď sa tam človek už aj dostane, tak musí si vždycky do nemocnici doniesť toaletný papier a príbor a potom vlastne je rád, keď dostane posteľ v nemocnici, kde na ňo nekvapká zo steny zrovna a bude kvapkať potom ale na nejakého kolegu na izbe. Takže tá situácia je naozaj veľmi zlá a vlastne mňa dlhodobo frustruje celá táto situácia s tým, že akože áno, že máme na Slovensku problémy, ktoré sú vážne a veľké, niektoré väčšie, niektoré ešte väčšie, niektoré proste, že sú tu a potrebujeme ich riešiť, ako je napríklad stav zdravotníctva, ako je napríklad stav vzdelávania. Teda tiež tento týždeň vyšiel taký study, ktorá teda hovorí, že každý štvrtý dospelý Slovák má gramotnosť alebo teda nejakú literacy na úrovni 10-ročného dieťaťa, čo je úplne škandalózne. A teda z toho zdravotníctva som to takto donesla aj do iných tém. Potom áno, keď sa pozrieme na nejaké sociálne problémy a rómskú otázku a tak ďalej, že jednoducho potom tu hneď načreme takúto pandorínu skrinku týchto problémov a mňa frustruje, že o týchto problémoch sa nerozpráva. Že premiér Fico povie, že zdravotníctvo nie je premiérska otázka. V akom svete vlastne žije nejaký politik, kedy povie, že toto nie je premiérska otázka, že toto nie je niečo, čo by malo byť jednou z hlavných priorít vlády, keď jednoducho ľudia, keď napríklad potom uvažujú nad tým, že kde idú rodiť, no tak rozmýšľajú, že či sa dostanú do nejakej súkromnej nemocnice, či tam nebude plno, alebo že či dokážu žiť niekde
príde tak, aby vlastne prešli cez hranice a išli rodiť do Česka alebo do Rakúska, že to je niečo, čo proste nie je v poriadku, tá kvalita je otrasná. Konec koncov, ak sa nemýlim, tak ministerstvo zdravotníctva, neviem, že či nemalo aj najviac ministrov historicky, pretože to nie je rezort, ktorý by mal dostatočnú podporu od vlády pri tom, ako rieši svoje problémy. A to je niečo, o čom by sme sa mali rozprávať. Nemali by sme sa rozprávať o tom, že aký problém sú novinári alebo aktivisti alebo podobne, ale jednoducho máme tu problémy, ktoré sú vážne, zdravotníctvo je jedným z nich. Ja tiež mám osobné skúsenosti z tohto roka, kedy veľmi, veľmi dlho sme čakali na rôzne termíny a proste, že nebola to adekvátna zdravotná starostlivosť, čo súviselo aj s tým, že jednoducho ten rezort je na tom zle a to je niečo, čomu sa Slovensko musí venovať. Poznám ľudí, ktorí povedzme vstanú ráno o 4:00, moji priatelia, aby išli s rodičmi na vyšetrenie do okresného mesta, cestujú povedzme hodinu, zoberú si dovolenku, aby odprevadili svojich rodičov, tam 4 hodiny čakajú, dostanú nejaké základné vyšetrenie, idú naspäť a znovu to zopakujú. No a potom večer si pozrú správy a povedia, ale dobre im ten Fico povedal. Čiže je to taký zvláštny stav, v ktorom tí ľudia žijú, že napriek tomu všetkému, lebo za to, ako vyzerá slovenské zdravotníctvo, môže v prvom rade Fico a všetky vlády, ktoré viedol, drvivú väčšinu z uplynulých 20 rokov vládol Smer, ktorý nikdy nemal žiadny seriózny rozvojový program, ale ľudia aj tak zaň hlasujú. Čiže niekde je tu chyba. Ja tiež poznám príklady, že v podstate v Bratislave je už bežná stratégia, keď sa vám niečo stane, aby ste išli aspoň do Hainburgu, čo je našťastie za rohom, aby ste tú prvú pomoc dostali do tam. Do Rakúska tedy. Do Rakúska, hej, za hranicu. Nehovoriac samozrejme o takýchto plánovaných operáciách. Ľudia, ktorí si to môžu dovoliť, alebo majú kontakty bežne, chodia do Čiech alebo aj do Rakúska. Mnohí, samozrejme, lekári tam pracujú, zdravotné sestry tam pracujú. Je to tristný obraz o krajine, kde vieme presne, kto je za toto zodpovedný a ľudia aj tak vlastne za neho hlasujú. To je možno taká kultúrna otázka podľa mňa tu. Ja som videla niekoľko takých príspevkov a potom komentárov a podobne o tom, ako na Slovensku je teraz veľká téma zdražovania potravín, pritom teda súčasné vládne strany vyhrali aj na tom, že hovorili, ako sa bude zlacňovať, minimálne niektoré z nich. No a teda videla som rôzne také komentáre, kde ľudia vlastne by ste čakali, hej, že teraz napríklad maslo stojí 5 eur, hej, a že čo na to povedia voliči koalície. A tí ľudia na to tak reagujú, že však budeme platiť 5 eur za maslo, len nech tu nie je vojna, hej, že napríklad teda verili tomu, že radšej tu budú mať toho Fica, lebo Fico zabezpečí, že vlastne nebude sa podporovať už tá Ukrajina a tým pádom vlastne sa to ešte nebude nejako viacej rozbúracavať a nepríde vojna na Slovensku, že nie je to niečo, čo by bola skutočnosť, ale častokrát podľa mňa ľudia už naozaj tak veľmi akože dezilúzne uvažujú o tým, že ako funguje svet, ako fungujú tieto veci, nerozumejú tomu a potom veľmi ľahko, keď politik príde s nejakým akože veľkým strachom, hej, že no ale že toto je hrozba, musíme zabrániť tomu, no tak potom si berú aj ten toaleťak do nemocníc a budú platiť 5 eur za maslo a vlastne doplatia na to ľudia, ktorí častokrát sú tí nízkopríjmoví, sú z tých regiónov, ktoré na tom ekonomicky sú najslabšie a tam častokrát sú práve bašty voličov Smeru alebo SNS a Hlasu. Takže je to celé také paradoxné a vlastne veľmi smutné práve konkrétne pre týchto ľudí, pre ktorých sa častokrát ich opatrenia dotýkajú najviac. Možno to súvisí s tým, že ľudia nevnímajú silnú alternatívu. V podstate tento typ politiky, ktorý reprezentuje súčasná koalícia, získal takú podporu a dôveryhodnosť ľudí, že všetko iné sa im nezdá ako dôveryhodnejšie. Buď tí ostatní nevedia ponúknuť nejakú autentickú programovú alternatívu, alebo ich vôbec nevnímajú ako svojich reprezentantov. Jsou si tedy největší překážkou Slováci sami? Samozrejme, to je len v rukách Slovákov. Môžu to vyriešiť zo dňa na deň. Podľa mňa by mohli mať nádhernú slovenskú záhradu, ale z nejakého dôvodu to ešte nie je asi tá doba. Ja hovorím, že musí byť ešte horšie, aby sa tí ľudia ako zobudili. A podľa mňa teraz dochádza na Slovensku k takému precitnutiu. Viac menej nevedeli by sme to inak zariadiť. Tí ľudia musia pochopiť, že cynizmus, šarlatánstvo, hlupáctvo nemôže
ich viesť. Oni nie sú nejako hlúpejší ani múdrejší ako iní. Len jednoducho tá koincidencia, alebo jak sa to volá, tá súhra faktorov, teraz zase nehovoríme o Slovensku ako o nejakej osobitej, exotickej krajine. Jednoducho máme tu aj nejakú populistickú vlnu. Vidíme v Amerike, ako sa to prejavuje, povedzme, nástupe trumpizmu. Mali sme Brexit, mali sme pocovidovú situáciu. Rôzne v Nemecku sa tlačí vlastne alternatíva. Veľmi dôležité pre nás budú české voľby. Ak vyhrá aj v Čechách populizmus, tak stratíme vlastne veľmi dôležitú korekciu. Niečo, čo na Slovensku sa intenzívne sleduje. Tak ako v Čechách sa sleduje, čo sa deje na Slovensku. A teraz je to teda strašné, jo bože, co tam je. Tak podobne sa to bude prejavovať aj na Slovensku. Čiže ak si tu zvolíte podobný štýl politiky, podobný druh vlády, tak jednoducho títo populisti budú mať zase navrch a vytvoria, viac menej potvrdia to, že sú na svete potrební. A tomu treba vlastne zavrať. Čiže teraz je to u vás, na vás sa obraciame my, že vlastne vy to musíte obhájiť, aby sme my nespadli ešte hlbšie. No a když říkáte, že Češi mají ten pocit, já vás budu citovat, vy jste řekli, jo bože, co se tam děje. Takže Slováci ten pocit takhle ze sebe, ze současného stavu podle vás nemají. No tak veľká časť z nich ešte nevie, v akej je situácii zložitej. V podstate nerozumie tomu tej pasci tých stredných príjmov. Slovensko sa naozaj prepadáva vo všetkých možných štatistikách, inovatívnosti, digitalizácie, zelenej zmeny, čokoľvek máte, jednoducho školstvo, zdravotníctvo sme už spomínali. Ale oni to ešte celkom tak nevnímajú. Chyba systému. Chyba systému. Slovenská společnost v kontextu i v detailu. Karolíno, co by se mělo stát, aby se to změnilo, aby se tedy vzedmuli Slováci? Sú tu ľudia, a nie je ich málo, ale teda vo veľa veciach možno sú v nejakej menšine, ktorí majú víziu pre Slovensko a pre mladšie generácie, staršie generácie, že naprieč krajinou ohľadom modernizácie štátu, ohľadom nejakej inkluzívnej spoločnosti, ohľadom ochrany životného prostredia, čo teda budú veľmi ťažké, náročné, drahé otázky, ktoré budeme čím ďalej tým viac musieť čeliť. Len veľmi ťažká je vlastne tá komunikácia, potom vlastne mať nejaký celospoločenský dialog o týchto veciach, keď tu nie je nejaká ochota, ktorá by išla naprieč to spoločnosťou. Je to potom náročné a opäť to podporuje nejakú frustráciu a hlavne v krajine ako Slovensko potom samozrejme aj ten brain drain spomínaný už a teda odchod mladých do zahraničia. Jednoducho niekde, kde už sa nebudeme musieť rozprávať a kde sa nespochybňujú také úplne základné fakty, ako sú nejaké vedecké zistenia a podobne. Ja by som iba doplnil, že duchovným otcom návratu Roberta Fica na piedestál je v podstate vláda Igora Matoviča. Slováci už si vybrali zmenu v roku 2020 s veľkou prevahou, s ústavnou väčšinou, ktorá vlastne iste objektívne tam bolo nejaké covidové obdobie, ktoré to veľmi, veľmi komplikovalo. My ešte doteraz nevieme ani inde v Európe, do akej miery vlastne ten covid k tej osprostenosti populácie prispel, alebo také akože nedôvere v inštitúcie a podobne, ale levý podiel, obrovský podiel na tom, že tu máme naspäť takúto vládu cynikov, šarlatánov a hlupákov. Ale za to môže Igor Matovič, za to môžu ľudia, ktorí neboli schopní ani udržať vládu 4 roky. A vlastne aj tie zmeny, ktoré sa naozaj diali v tom čase, nedokázali pretaviť do tej spoločenskej ako zmeny. Čiže tu nemožno len viniť vlastne ľudí, že sú nejakí skeptickí alebo frustrovaní, keď oni tú zmenu zvolili. Mali sme prezidentku významnú v podstate v celoeurópskom meradle. Slováci si jednoducho vedia zvoliť dobrých reprezentantov, ale keď im dajú moc a oni to takto trestuhodne vlastne zahodia, ako sa stalo s vládou Igora Matoviča, tak jednoducho, čo s tím můžete robiť? Musím říct, že ve všech předešlých dílech, ať už jsme měli respondenty z různého názorového politického spektra, tak téměř od všech bez výjimky zaznělo to, že všechna vina neleží pouze na Robertu Ficovi, ale nemělo by se zapomínat tedy na podíl předešlé vlády Igora Matoviče. K tomu odlivu mozku. Slovensko má ze zemí Evropské unie jeden z nejvyšších počtů
počtu mladých lidí, kteří opouštějí zem. Podle průzkumu agentury Focus mezi Slováky, kteří studují v zahraničí, se 34% z nich nemá vůbec chuť vrátit zpět do domoviny. 52% ještě není rozhodnutých. Karolíno Farská, vy jste teď úspěšně dokončila studia v Praze. Tak patříte mezi ta procenta, která se vrátí nebo ještě není rozhodnutá? Momentálne vlastne sa s vami aj rozprávam z Bratislavy. To znamená, že úplne som určite neodišla a aj som aktívna na Slovensku a aj pracujem na Slovensku. Ale musím povedať, že áno, že veľmi nad tým rozmýšľam, pretože tá momentálna vízia pre tú krajinu a to, že aký človek vie mať život a kvalitu života tu a niekde inde, ktorá teda nesúvisí len s nejakým ekonomickým stavom, ale aj samozrejme, ale aj s tým spoločenským. Tak je to veľmi lákavé teraz pozerať sa na iné krajiny a vlastne rozhodovať sa, že či nezvažiť nejaké možnosti inde. Takže ja som teraz jeden z tých ľudí, ktorý sa vlastne rozhoduje, že kde si chce nejako budovať svoju budúcnosť a predstavujem si, že som vlastne nie nejaký špeciálny prípad, ale vlastne ten úplne akože najbežnejší. Väčšina vlastne mojich priateľov, keď sa nad tým tak zamyslím, tak žije, pôsobí v zahraničí. Alebo teda minimálne rozmýšľajú nad tým, či teda na Slovensku zostanú. Táto situácia je niečo, čo to určite podporuje. A je to veľmi smutné. Je to niečo, čo podľa mňa by malo byť adresované. A teda nie je smutné to, že ľudia chcú odísť. To, že majú tú možnosť, to je podľa mňa skvelé. To je podľa mňa svet, ktorý chceme. A smutný je ale ten aspekt, že ak sú do toho nútení tou situáciou v krajine, kde už sa necítia bezpečne, že to už nie je iba o tom, že tu sa robia rozhodnutia na nejakej politickej úrovni, s ktorými nesúhlasia, alebo sú ideologicky na nejakej inej strane. Že v nejakých aspektoch sa pre nejaké skupiny tu stáva nebezpečný priestor. Je to niečo, čím by sa politici mali zaoberať, pretože opäť je to Mluvíte třeba o sexuálnych menšinách. Napríklad, určite áno, napríklad medzi ľudí, ktorí patria do queer komunity, alebo ľudia, ktorí majú inú farbu pleti a podobne. Je to proste smutné. Je to niečo, čím by sa mali politici zaoberať, ale oni namiesto toho, čo robia, je, že vlastne tú majoritu strašia častokrát s týmito ľuďmi, ktorí sú úplne plnohodnotnými členmi tejto spoločnosti, ktorí tu tvoria hodnoty, chcú tu žiť, ale často sa cítia vlastne vytlačaní týmto celým a to nie je v poriadku. Ja mám pocit, že ľudia nad tým skôr rozmýšľajú, takže že teraz vlastne odídeme a možno sa vrátime. Podľa mňa veľa Slovákov si toto aj hovorí, že vlastne teraz možno odídu a niekedy dúfajú, že to bude lepšie a nejak sa tak vrátia, ale občas mi píšu nejakí ľudia na sociálnych sieťach, na Instagrame alebo na Facebooku a už viaceré také príbehy som čítala, že vlastne oni sa vrátili, keď prišla vlastne tá zmena v tom spomínanom 2020 a už aj stihli odísť, lebo vlastne tá zmena, ako si ju predstavovali, neprišla, iba vlastne prišla horšia situácia ešte a to je dosť smutné. Pane Buzalko, rozumíte tomu, vy také působíte na univerzitě, setkáváte se studenty, kteří možná chodí studovat i pak někam jinam. Chápete to jejich rozhodnutí? Kdo bude psát ten nový příběh Slovenska, když ti úspěšní odcházejí? Takto. Územie dnešného Slovenska patrí v európskom meradle k územiam, z ktorých sa historicky od 19. storočia dramaticky odchádzalo. Porovnateľne veľmi sa odchádzalo z Írska napríklad. To sú dve krajiny v Európe dnes, odkiaľ 100 000 ľudí odišli. To je zaujímavé, že v Amerike má asi 2 milióny ľudí slovenský pôvod ešte aj dnes. Ja keď hovorím so študentami a pýtam sa ich, že ktoré bolo najväčšie slovenské mesto, povedzme pri vzniku Československej republiky, tak začínajú hádať a potom sa dopracujeme, že teda to bol Pittsburgh, Cleveland a tretia bola Budapešť. Čiže tam žilo najviac Slovákov. Čiže Slováci žili roztrúsení v tých agrárnych spoločenstvách a obrovská emigrácia tu bola vždycky typická. Ale s tou emigráciou išla aj obrovská taká modernizačná zmena. Tí americkí Slováci mnohí prišli naspäť, zainvestovali doma, priniesli si so sebou skúsenosť, aj napríklad s demokraciou. To je veľmi dôležité, že akým spôsobom spolkový život v Amerike potom po tých rokoch zárobkov sa vrátili domov a jednoducho pomohli modernizovať tú krajinu. A toto je ten problém, ktorý máme dnes. To, že idú ľudia preč, je v poriadku, dokonca to chceme. Ale že sa nemajú dôvod vrátiť.
No a preto, aby sa vrátili najmä tí mladí a schopní, potrebujú vidieť nejaký zmysel toho návratu. To znamená, musíme mať nejakú víziu toho rozvoja tej krajiny, kam to má smerovať. A na toto zatiaľ ešte, ako už je spoločenský dopyt, ale ešte zatiaľ to nie je akoby politicky zásadné. Vieme, že nám unikajú mozgy a stále to tak akoby ekonomizujeme, rátame to tak, že koľko nás to stojí a podobne, to zatiaľ je to taká kalkulatívna úvaha, ale my potrebujeme ešte aj niečo naviac, potrebujeme nejakú pozitívnu hodnotu, že to Slovensko vie, na čo je na svete, niečo chce ukázať, má nejaký zmysel v tom, kam sa uberá svet, a ja si myslím, že tam sú obrovské možnosti, potenciál rozvoja, najmä vo vzťahu k tým parametrom slovenskej spoločnosti, ktoré ju tradične charakterizujú. A najmä v kontexte nejakej zelenej transformácie alebo ekologickej krízy. Teraz sa tak módne hovorí o reziliencii alebo o odolnosti spoločnosti. Si myslím, že na tom vystavať nejaký rozvojový program by bolo veľmi želateľné. A v podstate je to na tej alternatívnej elite, aby ju sformulovala, myslím si, že to trošku na tom už pracuje, aby dala zmysel tej republike. A to je podľa mňa najdôležitejšie v tom celom rozvoji. A kto je tá alternatívna elita? Tak sú to mladší ľudia, povedzme, sú tam nejaké pokrokárske sily, ich voláme. Hej, aj z logiky veci vyplýva, že na túto reakciu musí prísť nejaký progresívny smer, alebo že niekto to začne stavať, niekto to znovu musí začať budovať. A v podstate v istom zmysle sa dá povedať, že aj vďaka tomuto reakcionárskej vlády krajnej pravice. Chyba systému Slovensko. Slovensko je úžasná krajina v tom, že je to vlastne jedna z najväčších svetových bezmocí a že tým pádom až tak veľmi nezáleží, čo si urobíme my doma, lebo vlastne pokiaľ sme v nejakom geopolitickom priestore, kde je nejaká stabilita, tak dokážeme to korigovať potom. Ale sami od seba akože nemôžeme veľmi očakávať. Čiže o Slovensku sa oveľa viac rozhoduje na bojsku v Ukrajine alebo vo Washingtone a výsledkami volieb v Amerike, pretože s tým súvisí globálny nejaký poriadok a globálny systém, v ktorom žijeme. Ale to, čo sa rozhoduje, je to vlastne naše malé. Čiže my máme ten luxus, že môžeme si dovoliť teraz vládu krajnej pravice, ale musíme vedieť, že čo chceme vlastne potom urobiť. Akým spôsobom rozvíjať tú krajinu. Čiže to pendulum alebo to kývadlo sa vlastne otočí a možno problém Slovenska historicky je, že nemá dostatočne hlbokú alebo zásadnú alternatívnu elitu. Že v podstate my teraz sme v situácii, musím povedať, že nie len Slovensko je v tej situácii, ale že vlastne nejaké pokrokárske alebo nejaké programové sily, aby som nepoužíval ideologický jazyk, ktorý je na Slovensku teraz progresívny, znamená ako niečo strašné. Hej? Aj tá antipolitika populistická vlastne útočí na tých sluničkářov a kaviarnistov, tak vlastne tá programová politika jednoducho sa musí spojiť, pretože voči nej už nie je nejaká ľavicová alebo pravicová alebo konzervatívna či liberálna, ale vlastne taký ako nejaký populistický, radikalizovaný protofašizmus možno až v niečom, taký dedinský fašizmus, na Slovensku máme aj v tomto tradíciu a vlastne proti nemu sa musia spojiť rôznorodé ideologické prúdy, ktorým záleží na nejakom programovom rozvoji, na nejakom rozumnom, akoby empiricky podloženom spravovaní štátu. No a to je teraz tá úloha pre tých, ktorí sú v opozícii, povedzme, aby vlastne túto víziu a tú politiku rozvoja zadefinovali a aby im ľudia uverili. No. A to už nemôžeme my urobiť veľa ako akademici. Karino, souhlasíte s tím, že Slovensko musí najít svůj smysl, svou hodnotu? Ja súhlasím s tým, že na Slovensku úplne akože nerozumieme vlastnej krajine a že s tým, že prečo sme nejako vznikli a nášmu príbehu, podľa mňa o tom ani veľa nevieme, ako keby, že nejaký priemerný Slovák. A kvôli tomu si vlastne vytvárame, alebo teda radi si tu veľa ľudí vytvárajú nejaké falošné symboly, však naša ministerka kultúry rada príde niekde v niečom, čo sa tvári, že to je kroj a potom niekto zistí, že to je vlastne iba nejaký taký fast fashion kúsok z nejakého zahraničného e-shopu, ktorý sa tvári, že tam má nejaký ľudový vzor.
Tomuto moc nerozumieme, ono to potom vytvára problémy, v tom je Slovensko podľa mňa dosť aj iné v porovnaní s Českom, že taký nejaký obraz o našom národe, že nemáme tu vôbec nejako dotvorený, však je to aj kvôli nejakým akože historickým skutočnostiam, ale podľa mňa by nám akože veľmi pomohlo, keby sme sa s tým proste vedeli nejako akože normálne tomu fejsovať, neviem, ako to teraz, normálne tomu čeliť, nejak sa s tým vysporiadať, nemať nejakú potrebu si vlastne vytvárať nejaké tieto falošné obrazy, falošné symboly a vlastne sa tváriť, že to najviac, na čo môžeme byť hrdí, sú Tatry a Orly, lebo však Tatry sú krásne, ale to proste ako keby, že nič to neznamená, pretože že kto sme. Alebo teda však niečo áno, ale možno to iné, ako si to tí ľudia predstavujú. No a byť spokojný s tým, kde sme, že však my máme že krásnu krajinu, hej, že to, ako je Slovensko, že úplne, že plošne malá krajina, tak ona je tak akože reliefne rôznorodá, že to je naozaj, to nie je bežné ani vo väčších krajinách na svete. My máme byť na čo hrdí, máme tu šikovných ľudí stále, ktorí vytvárajú skvelé veci a byť taký nejaký viacej okotvený v tých realitách, než v nejakej tej potrebe vytvárať si vlastne nejaké falošné národovectvo práve kvôli tomu, že sa ľudia snažia zaplniť nejakú dieru, ktorú nerozumejú, že prečo tam je, prečo je prázdna a nič o něj nevědí. Ještě na závěr, my jsme se v této sérii zabývali tím, abychom trošku přiblížili, co se skutečně na Slovensku děje a slovenskýma očima, ne těma českýma. A zajímalo by mě, jak vnímáte ten vztah Čechů ke Slovákům, jak vnímáte ten český pohled, protože mnohdy to působí, a teď budu tak říkajíc střílet do vlastních řad, že může to tak působit, že Češi se někdy ke Slovákům chovají jako k těm mladším bratrům, které sice mají rádi, ale mladší bratr se občas také pošťuchuje, možná se mu trošičku posmívá a rozhodně ten starší bratr vždycky ví, jak se to má všechno dělat a rád o tom toho mladšího bratra poučí. Tak by mě zajímalo, jestli máte někdy takový pocit, že Češi se chovají trošičku paternalisticky ke Slovákům a že možná ten obraz, jak se dívají na Slovensko, není zas tak úplně realistický. To druhé platí. Myslím si, že to vnímanie Slovenska v Čechách je prirodzene českými očami a že nie je celkom presné. Ale ten paternalizmus, myslím si, v veľkej časti spoločnosti je aj dôležitý. Potrebujeme sa. Pamätám si minule po konci volieb, aké pozdvihnutie to v Čechách spôsobilo. Myslíte po konci posledních parlamentních voleb na Slovensku? 2023, vlastne keď vyhrala táto koalícia. A vlastne vtedy to začala byť zrazu aj taká až bezpečnostná otázka v Čechách a vôbec si to dovtedy nikto nevedel ani predstaviť. Ja som sa vtedy pýtala, čo ste čakali, ako to tu bolo, oni tu stále sú títo ľudia, že trošku to ukazuje, akým spôsobom, povedzme, cez tú pani prezidentku a cez takéto veci tá česká spoločnosť to vníma, ja neviem, cez Milana Lasicu alebo cez takéto ako obrazy divadla a neviem čoho. A že vlastne ten paternalizmus potom sa niekedy zle vnímal zase naopak na Slovensku. Ja to volám, že to je taká misia českého bieleho muža na Slovensku, ktorý prichádza do tých akoby dolín a prináša tam modernizáciu, čo je historický fakt. Ako to tak je od toho 18. roku, to bolo kľúčové obdobie pre oba národy, ale jednoducho to Slovensko sa dramaticky zmenilo, stalo sa politickým národom Slováci práve počas Československej republiky a paradoxne aj tá, povedzme, perióda normalizácie spôsobila, by som povedal, také infraštruktúrne dobudovanie Slovenska. Takže zase je to spojené s tou republikou a to možno tým Slovákom trošku akože vadí, oni, že majú byť za niečo vďační, to nejaký sedliak nechce, on chce byť nezávislý a samostatný, takže je to taká akože prirodzená vec. Ako ja osobne, alebo ľudia reprezentujúci takýto pokrokárskejší, modernistickejší obraz Slovenska, my to nevnímame ako negatívne a my si hlavne uvedomujeme, ako veľmi sa potrebujeme, neviem, či to vnímate aj v tej strednej Európe, je to veľmi vážne, najmä v týchto ako neistých dobách, ako veľmi je dôležité mať ten československý vzťah práve viac ako len nejaký pragmatický, viac ako taký bratský. Karolíno Farská, tak vidí Češi Slováky správně, rozumí jim, nemají tendence spíše více komentovat, než jim naslouchat? Vy máte zkušenost teď ze studií v Praze.
No, z mojej skúsenosti, ktoré je teda samozrejme veľmi limitované, ale z mojej skúsenosti Česi oveľa viacej vnímajú Slovensko než Slováci Česko. Také nejaké akože reálie politické, čo sa tu vlastne u nás deje, čo sa u vás deje. Možno to je vlastne aj tým, že na Slovensku to dianie je také excesívnejšie a také akože bujarejšie celkom, minimálne v tých posledných rokoch. A akože samozrejme, že potom z toho vyplýva nejaké hodnotenie. Zasa my na Slovensku veľmi radi zhodnotíme to Česko bez toho, aby sme vedeli, hej, že tu na to podľa mňa ľudia menej to sledujú. To je obousměrné podle mě. Áno. Tak to byla Karolína Farská, jedna z tváří hnutí Za slušné Slovensko a také spolupracovnice investigativního centra Jana Kuciaka. Děkujeme za váš čas. Ďakujem takisto. A děkujeme i sociálnímu antropologovi a autorovi knihy Postsedláci Juraji Buzalkovi. Děkujeme. Slyšeli jste závěrečný díl speciální podcastové minisérie o Slovensku. Věnovali jsme se v ní aktuálnímu dění v sousední zemi, tomu, jaké kroky dělá současná vláda, proč si ji Slováci zvolili a čeho chce skutečně docílit Robert Fico. Probrali jsme změny v justici a prokuratuře, zajímali se o spor mezi konzervativci a liberály a popsali aktuální situaci ve slovenských médiích i kulturních institucích. Dění na Slovensku se ale samozřejmě budeme věnovat i nadále. Tak naslyšenou. Slyšeli jste podcast Chyba systému. Speciální série o dění na Slovensku s moderátorkou Českého rozhlasu Pavlínou Nečáskovou a jejími hosty. Všechny díly najdete na webu Českého rozhlasu Plus, v aplikaci Můj rozhlas i v dalších podcastových aplikacích.